Ten tlak zo strany fanúšikov volajúcich po vašom odstúpení je naozaj silný. Pomôžem si otázkou nášho diváka Patrika z Branského. Pripúšťate možnosť, že by ste v prípade silnejúceho tlaku zo strany nielen fanúšikov, ale takisto aj hokejistov a osobností dobrovoľne odstúpili? Pretože už sme počuli, že niektoré fankluby chystajú na začiatok hokejovej sezóny rôzne obštrukcie, že neprídu na hokejový štadión, pokiaľ neodstúpite. Tak ako sme hovorili v úvode našej relácie, je to ešte veľmi čerstvé a nad týmito by som povedal tlakmi alebo týmito úvahami nie je dnes ešte časť nejakým spôsobom riešiť to, pretože do začiatku extraligy máme, dá sa povedať, ešte 2 mesiace a všetkých líg a verím tomu, že už dovtedy ukážeme fanúšikom, že naozaj, tak ako som už spomínal v predošlej odpovedi, chceme to s tým hokejom potiahnuť na tú dobrú cestu a že uveria tým ľuďom, ktorí sú dneska vo vedení, nielen mne, to nie len o mne, ale to je o všetkých tých ľuďoch, čo sú vo vrcholových funkciách v slovenskom hokeji, že to myslíme dobre a bude to na prospech tomu, aby tí fanúšikovia nie že mňači podporia alebo ľudí z vedenia, ale oni musia podporiť v prvom rade svojich hráčov a svoje kluby, lebo tým uškodia, keď prestanú na ten hokej chodiť, alebo proste budú to nejakým spôsobom bojkotovať. Čisto hypoteticky, ak taká situácia nastane? Vôbec nejdem to teraz riešiť. Nie. Ale pripúšťate to, že... Nie, ako momentálne sa týmto nezaoberám. Dobre, dajme teraz priestor Michalovi Hanzušovi, ktorý sa veľmi ostro vyjadril po vyhlásení včerajších výsledkov, tak sa na to pozrime. Ja mám ruky preč od Slovenského zväzu ľadového hokeja, lebo pre mňa je to veľmi pokytecké, lebo 10 rokov sa tu hovorí o zmene. Všetci, či už aj v kluboch, alebo proste v celom hokejovom hnutí, som povedal, že až vyplakávajú, že proste takto sa to robiť nedá a toto proste nie je dobré a keď sa tu navrhne nejaká zmena, ktorá je moderná, ktorá je pozitívna, tak strčia hlavu do piesku, takže je to obrovská škoda pre slovenský hokej, že 4 roky to bude takto pokračovať, ako to pokračovalo doteraz. V podstate sa zvolil človek, ktorý bol 15 rokov v najvyšších funkciách v Slovenskom zväze a takže takto bude pokračovať, ako to pokračovalo doteraz. Richard tvrdí, že sa nič nezmenilo. Vy ste ešte pred voľbami povedali, že predsa len nejaké úspechy sa dosiahli. Aj to ste pripustili, že nie všetko sa podarilo. Čo vám teda najviac vyčítajú kritici? V prvom rade malá reakcia na Mišové tvrdenia a veci. Ja si vysoko ho vážim ako hráča a to, čo pre slovenský hokej spravil. Spolu sme zažili aj oslavy poslednej striebornej medaile pred 3 rokmi z Fínska, ale Michal bol dlhé roky vonku a nemôže poznať podrobnosti problémov a celého systému hokeja, pretože je toho naozaj viacej a musel by dlhodobejšie byť na tom zväze, vidieť to a podobne, aby to bolo takto, až takto ostro kritizované, že sa nič nespravilo.